Čaute, tu je Lagan a Lagan a zdravíme v tomto videu. A Matricius bude dneska s nami hrať. Poďte za mnou, chalani, ináč. Aha, mám tu návštevu. Poďte za mnou, ak by ste sa tak kde chceli dostať vôbec. V Nether pekle. Tam mať nevyjdeš. Tak ideme ďalej. Nebudeme baviť dlho, 10-15 minút. Neviem, či to dneska dám na YouTube, ale myslím, že by sme to mali dať dneska. Hej, help! Čo zase help? Dobre. To som dal z toho. Ma s tým tvojim help štveš. Pozor, ináč neskočte do lávy, keďže tu je láva v skutočnosti. Tak. Budeme iba, jak som ho povedal, v pekle. Ináč kam si zase zmizol? Aha, dobre, si tu. Poďte za mnou. Čakaj, kusím vyťažím toho. Čo si našiel? Iba som si vyťažil toto. Pozor. Ak sa vám to video páči, zanechajte like. Aha, tak dobre, touto stranou nie. Odber a toto je istá smrť. Takže tade. Máte sa tešiť na GTA online, takže multiplayer. Tu i s Matriciusom, neviem, kde sa teraz štúrim. A mohli by ste sa tešiť aj na hru, ktorá sa bude volať Amazing Spider-Man, budeme natáčať on ja, Lagan. Ináč to je Zombie Pigman, chlapci. To si podám osobne, zdechni. Nič z neho nepadá. Na čo ideme k lave? Nie k lave, to ja som len bol vyhadzovať vec, poď za mnou po schodoch. Tady sme... Bacha. Ospravedlňujem sa za tie lagy, ale to po nás palí. Pozor, je tu onen! Dvaja! Sorry, Maťo, dvaja! Odpáľ to! Ohnivé gule! A ja ho nevidím. Pál! Bacha, je tu gast! Maťo! Nebuď tak blízko. Supportujem. Počkaj, ešte ne. Na! Na lovca. Hoď, vypáluj po mne. Kryjem ťa, Paťo. No poď, buzávam tu. Nemám veci. Neviem. Ja som ich zobral. Dobre. Potom vám ich vrátim, bacha! Ohnivá guľa, Maťo, vypadni! Do pizdy. Makajte bhetka za mnou. Sme im utiecť. Dobre, poďte sem, dokiaľ stihnú doletieť. Maťo, veci. Kde si? Tu si. Ako mi dáš? Čak tu, poď si pre ne rýchlo. Na meč mi daj zatiaľ. To si pána meč ja nemám. Ja meč nemám. Páťo, daj mu meč. Hej, ja mám také tie. Toto mám. Ešte toto mám. Dobre, stačí. Toto mám. Ideme. Poďte si pre mňa vy tu po hlave obludy. Kam zmizli blbci? Neviem. Oni tu nie sú. Nie sú tu, takže rýchlo stade. Nie sú, tady. Sú tu. Dobre, objavili sme ich. Kde sú? Tam išiel státe. Dobre, odpálím. Odpálil som ju, ale zle. Pál. Ináč keď... Zasiahme. Poď, dávaj, ty creepel. Dá sa odpáliť. To ty, však to ja. Je to ja, ona mňa mierila. Zajtra dúfam, že... Bacha, gast!
Ako Teraz náhle, páľ! Au, fuck, trafil ma. ako náhle pôjde zajtra lovko, máte sa tešiť plus tady s Matriciusom. Poď na mňa, ty debil. Krivý gast. Ne, Poď. Príďte sa. Viete, jak ju odpaliť? Či sa nedá zlatým mečom odpaliť? Dá, však sa ja som spálil už. Ale ty máš zlatý? Nie, ty máš železný. No poďme už ďalej preč. Premakajte headka. Ako vidíte, ja si tu dám Ja fajn. mám ináč málo života. Potom portiem sa na vás, idem si dobiť HP. Môžem? No, tak ideme. Rýchlo sa najem. Tady si kus to vyťažíme, to tú letinu. Ako ja už mám 64, s kompáčom sa to ťaží Matricius. Používame to jak takú jakoby dekor. Tak. Čo mi kto z vás napísal? Nie, to ja Paťovi. Komu? Ja Paťovi. Ale... Maťo, potom ti dám veci, teraz ich dám do truhly, aby sme mohli naplno sa venovať hre. No, takže ideme pokračovať ďalej. Dobre, takže Paťo, Áno. pozri, čo som ti napísal. príjmeš mi, Páťo? Nemôžem teraz, Páťo, príjmeš mi? si mi nedal. Sú tu dvaja Môžem? Počkať. Hej, Páťo. pigmeni. Dobre, príjmi. Traja pigmeni. to si berem ja. A ja toho. Ty vole, to ma pálí. Ty vole, pigment. Kurník, že? Mám zlatý nugget. To si ho nechaj. Ale ja by som potreboval hepa, bo 1 ráno a som, Ja nemám žradlo, to je smola. jak sa hovorí, kirdát. Ale mám znité meso, keď chceš. Znité meso ťa otrávi, a to ti bude viacej brať. Toto ani neber, Páťo. Pigmeník. Jupi. Kde ste mi ušli zase vlastne? Ináč ja Ako vidím. si díky, Maťo. Kde ste išli? Dole sme Pigman, fuck off! Dead. Tu som. No dobre, vidím ťa. Poďte sem. Huba, Na zombie blogu, dnes vás nikto nič nepovie, že to sú hryby. Jak sme vám hovorili, že na zombie blogu nebude nejaký park, ale Už sa nebude pokračovať, pretože máte sa tešiť na Tomb Raider, Amazing Spider-Man by ste sa mali tešiť. možno, Nie, čo možno, ja zrobím. ale nevie sa kedy. Au, fuck, zombie pigman! Nedavil mi ho, vole. Ináč ja tu ťažím, keby dačo. Dobrý večer. Ako sa máte? Dobrý večer, priatelia. Toto mi nechaj. To je med. Čo? Maťo ani nevie, čo to je. Či? Kde ste zase ušli? Ja hodil do lávy. Čo si hodil do lavy? Sám seba? Nie, o mňa. Ale kde ste? Ja? Ide po mne pigment práve. Zemri v hlave, ty. Mám jeden pekelný kremeň. Ja mám tých už viacej. Ale kde ste, sakra? Ja som tu. Za tebou. Dobre. A teraz idem už len za vami. Keď Ale- padne... Kde ideme lovec? Nedolávi, sakra. Na Hej. ZTAčko asi sa nebudete tešiť, bo ja nemám toto. Nefunguje proste multiplayer. Ale Viete čo, poďte za mnou. skúsim to dať urobiť. Tak sa môžete tešiť na League of Legends. Hej, to som už im hovoril. LOL, Leech of the Legends.
som im hovoril, že možno zajtra. Toto. O, to je pigmeno jak na onej. Jak na party. Vzťahuj. Ste tu? Petra, ja. Quick. Fuck! Quick. Do nich, do quickárov. Nepomňuj. Juli ma. Dobre, beriem tvoje veci. Tebe sa portujem. Portni sa na mňa. Ti hádžem veci. Môžem si nechať kremeň, Maťo? Maťo, tu som. Chytaj. Polohnívák. Jaký ohnivák? Ocelot? Fuck you, ocelot. Tu máš, Maťo, tu máš, ešte som ti nedal všetko. Daj. Pigme na obzore. Meč mi daj. Však dobre, tu máš všetko. A nosí to sám so sebou. Krompače si nechaj. Jeden mi daj iba. Ne, ja mám veľa krompačov, ja nechcem ďalšie. Číkaj. Dávaj. Dobre. Ináč, ak teraz natáča Paťo, čo on natáča, No, tak natáčam. máme... Ne, sakra. Tak používame texture pack, ktorý sa volá... Zabudol som, jak sa volá. Joe, no, Slenderman. Jaký Slenderman? Ghost. Ghost. Fuck off. Come on, the Ghost. Poď ga. Huby, tu sú Za mnou, Hedka, rýchlo, za mnou, dávajte. huby sú dole. Hej? No do té muchotrávky. Ne, kašlem na uchotravky, tých mám už veľa. Ide po tebe, zombie pigman! Po mne. Otoď sa. Mám ho. Po ňom. Tak my asi toto video ukončíme. To bolo Ešte máme trochu času. Oh, fuck! krátke. Pigmeni! Čo robíte? Ale teraz, ak sa tu nazbierajú pigmeni, tam vám dáme šanc. Idď z vrchu. Ešte dáme. Ešte trochu pohráme. A makajte, pustíte ma hore. Vidíte, že to Je po mne ide. Je po ňom. Dobre. Moje hryby. Dneska to asi bude ešte ďalší part. Ale neviem, iba s Matriciusom, bo tento nemôže ísť. Asi Môžem asi jeden part, ešte máme. Ale už potrebujeme ísť preč, ne? Kde preč? Ešte Ďalšie video bude iba v normálnom svete, budeme chodiť a robiť veci. Ideme domy stavať A tak ďalej. Pozor! Tu má takto resku a ide po mne Ghost. Schytaj a schytaj. Teší. Práhlaška. Au, on ma trafil. A kde som padol? Do prdele. Shit. No, Moju neodpaľuje. Moju nechce odpaliť. Poď. A sa musím portúť na teba, Paťo. na teleportu. Fuck. Už. Tu je nejaká rezidencia Dunkov. Dobre. No, tak my to už fakt ukončíme. Nezabudnite dať like A koment, Komenty a odbery. A ak sa vám toto video nepáčilo, tak budeme je nám ľúto, že ten like nedáte a že sme neboli lepší. Takže sa majte. Bum.